Takže pripravíme si čokoládový puding z tmavej čokolády, do ktorého dáme ako vložku proteínové madlenky. Veľmi podobné sú klasickému piškotu. A namiesto vody zase použijeme mandlové mlieko bez cukru. Takže postup je veľmi jednoduchý. Odmeráme si 150 ml mlieka. Vysypeme jedno balenie čokoládového pudingu. Dobre, vymiešame. Dobre. Použijeme keramickú misku. Nalejeme cca do polovičky puding. Vložíme madlenku. Ponoríme a dolejeme ostatný puding. Takže približne po 2 hodinkách nám čokoládový puding pekne stuhol. Už si ho len dozdobíme. Použijeme guličky z bielej čokolády. Ich takto pekne rozdrviť. Ono je vždycky dobre, keď je v jedle na takého obzvláštnenie. Pridáme ešte troška jahodového džemu. Na osvieženie. Čerstvú mätu a máme hotovo.